Nazdar ľudia, moje meno je Hryska, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska som tu znova z môjho hardcore serveru, tak my môžeme ísť teda na to. Chcel by som si asi nájsť nejaké materiály na domček, keďže som si v minulom diele našla také pekné miesto a možno tu troška ešte vykopem, aby to tu proste malo viacej priestoru, aby tu bolo. Tak, máme tu extrémne veľa hliny, takže to nebude vadiť určite. No a vlastne nestihol som si navrhnúť ten domček, to znamená, že proste musím to urobiť nejak z hlavy, aj keď ja mám troška už ako niečo vymyslené, lebo ja som troška o tom premýšľala, keď som sa nutila, a preto by to mohlo vyzerať celkom pekne. Zatiaľ to bude len nejaký basic domček, potom to možno neskôr spravím troška tak lepšie. A mala by som pozrieť, že proste čo mi chýba, spravím si čestku a spravím presne. Nemám tu síce ani nejak označené to miesto, kde proste mám toto, ale to nevadí. Tu nejak nájdem. Dáme double čestku, dáme to takto. No zatiaľ sem hodím toto a toto, aj tieto jungle wood. Aspoň si troška povyprazňujem toto tunak, inventár. Zbytočné veci dám preč. Vyzerá to tak, že už by mohlo byť aj noc, takže idem sa vyspať, aby ma nezabili nejaké monstra. Sice stále prší, ale no akurát už prestalo pršať, ale to nevadí. Idem semka niekam, nejdem veľmi ďaleko, len aby nebolo vidno tieto levitujúce stromy, ktoré tu nechám, lebo zbytočne budem ťažiť oné. A ja by som to asi spravila z nejakého také malšieho dreva, lebo také sa mi dosť páči. A potom niekedy v ďalšom diele by som možno spravila nejaký systém, aby som to mal proste roztriedené. No a veľmi pekne vám ľudia ďakujem za 43 odberateľov, teda 44, ak nie, neviem. Veľmi si nepamätám presné číslo. Ale veľmi vám za to ďakujem. Som rada, že sa vám páčia moje videá. Aj na tom predchádzajúcom videu z hardcore ste to proste veľmi pozerali. Sice na tom minulom, no to až tak nemalo zhliadnutia, ale to mi ani až proste nevyšlo veľmi. To som si sama myslela, že nebude mať nejak veľa zhliadnutí, takže to nevadí, ale kľudne sa choďte na neho pozrieť. Je to prvýkrát s hosťom menom Ducky. Ak budete chcieť, tam máte aj jeho kanál, takže úplne na pohodu sa k nemu dostanete. Choďte mu dať odber a nezabudnite hodiť odber aj mne. No a dobre, zničila sa mi sekerka, to znamená, že ja musím ísť teraz semka ku mne do doliny. A hneď vedľa mám aj tu takú tiež dolinu, ale táto je taká aj krajšia, mám pocit. To znamená, že ostanem tunák. Už som si tu aj položila mať basic veci. No, a ja by som to mala v pláne, takže neskôr to spravím takto. Zničím všetky veci, čo mám tunák. Si vezmem troška dreva.
by som si spravila, no teda vlastne drevo mi ani netreba, si spravím kamennú sekerku. No ale spravím si to takto. Potom si spravím neskôr interiéraž. Ale ja by som si to asi postávala nejak neveľmi široké. Takže keď toto zničím, tak mi vypadnú stade tie veci. Ach. Tento kúsok kože sa mi tam nezmestil. Dobre. No. A ja by som to spravila. Ešte by som toto tunak možno troška rozširšila. Dobre. Ani sa... Ach, joj. Už ani lopatku si neviem vykraftiť, nevadí. Tak, toto tunak vezmem a toto tunak ešte takto rozšírim. Tunak také schodíky, pekné. Spravím sem tu také schodíky. To bude aj pekne vyzerať. Nikto nevšimne, že to tak nemalo byť. Tunak, toto zničím tento blok zbytočne levitujúci. A semka hodím bok. Aby to nevyzeralo tak divne, ešte toto tu troška predĺžim. Alebo to teda aspoň takto spravím, viacej také basic. No, tak toto vyzerá celkom dobre. Ešte to vlastne asi tu toto rozhodne zničím. Už to je tak či tak jedno. Tak, toto tu zničím, aby to tu nezavadzalo. A nahodím to takto tu semka. Keď toto tu sa mi veľmi nepáči, znamená, že idem semka, idem bum, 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 bum. Tak, tunak, toto. Tak. Aby tam nebol vidno ten kameň. Aj semka hodím blok. No, ja by som toto tunak zničím, aby nezavadzalo. No, a vlastne ja... Teraz mi toto tunak zavadzia. Aby som to mal dokonale. Úplne dokonale to musí byť táto moja dolinka. Tak toto tunak zničím nejak. Tunak bude tajný výťah určite. Tak to necháme. No a ja by som tunak spravil taký domček, že bude takto tunak blok od toho. Tak, do výšky by mohol byť. Potom raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blokov od toho by bol tiež taký istý stĺp. No, tunak tento blok mi asi bude zavadzať aj s týmto tu. To znamená, že toto ešte tunak takto troška zničím, aby to nezavadzalo. Ešte, no takto by to mohlo byť cca. No a odtade to by som teda raz, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, 6. A oproti tomu to tiež 7, to bolo tu niekde, tu. Tu ide semka, tak. Dobre. Takýto veľký domček by som chcela mať. Potom ja si tam dám určite niekde nejaký trapdoor, aby mi to tam proste nezavadzalo. No a teraz vykraftíme tu nejaké drevo. Oh no. Dobre, teraz by som semka určite hodila tieto čestky.
Tak a nahádžeme sem veci, ktoré sú mi tu zbytočné v mojom inventári. Tieto tunak veci, toto tunak, toto takto dám. Aj toto. No a ešte sem toto. Preto sa nedá veľmi dobre. Nevadí. Toto vezmem. No, vezmem ešte aj posteľ a hneď budem mať voľnejší inventár. Idem takto posteľ, toto a toto. No, a my môžeme začať tu stavať. Spravím si takto zatiaľ iba oné. Proste taký obvod, alebo proste aby som videla, že ako to potrebujem dať, lebo takto je to viacej jednoduchšie. Tak ideme ešte. Dobre, takto by som to mala, tak spravím nejaké veci, nahodím sem aj nejaké okno. Tak. Dáme semka také double okno, aj keď sa budem stále pozerať iba na hlinu. Ale to nevadí. Tu bude zavretý priestor. Tak. Ešte tunak. Už okno dávať nebudem. No, došli nám bloky. To znamená, že si idem naťažiť ešte nejaké drevo. Ale potrebujem to robiť z toho tmavého, čo je na tejto strane. To znamená, že potrebujem tu na niečo naťažiť. Tak, drevo. Tak, ešte drevo. Dobre, už zachádza slnko, to znamená, že ja by som mala ísť semka do tohto mojho super domčeku, že sa vyspím. Tak, sweet dreams, napíšem to jak Zetka, ja som spala poriadne. No a idem si tu vykraftíme si nejaké drievko. Máme tu 56 dreva. No že iba takto toto tu zastávame. To som troška zle zastávala, nevadí. Tak spravíme ešte nejakú dieru, aby som tedy to mohla vychádzať. A dobre, neviem stavať, nevadí. Dobre, tu ešte takto. No, teraz toto musím zničiť. Všetko toto musíme zničiť. Bohužiaľ aj tie čestky. Až na túto jednu jeden blok hnedej vlny sa nám podarilo všetko zničiť. No, vykopeme tu takto jednoblokovú dieru a môžeme tu dať nejakú podlahu. Tu by som asi dala z nejakého svetlejšieho dreva, takže tamto sa môže despawnúť. A môžeme to dať napríklad tu z oak dreva. To je troška svetlejšie ako to spruce, to znamená, že to by mohlo vyhovovať úplne. Jak nejakých pár blokov, ešte tu máme jeden stromček. Tam v dielke troška vidím nejaký strom, takže to bude v pohode. To listie už tiež pomaly zmiznie.
A to vlastne tu pekne vyšlo. Wow. Toto. Tak, toto by sme mali a ideme bum, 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 bum. Tak, ešte toto tu. Tak, skoro úplne presne mi to vyšlo. No a ja sem teraz semka do rohu hodím posteľ, že keď sa ráno zobudím, tak sa hneď pozriem tu jak von z okna na hlínu. Potom semka a semka, no to mi veľmi nevyhovuje, nevadí, tunak ten interiér je taký už lepší, takže toto hodím semka, toto semka. Alebo, dobre, ešte jeden pokus, nevadí, hodíme toto semka, toto nie, bolo to lepšie predtým. Tak, dobre, potom sem môžeme hodiť túto double chestku semka hodím, no a do nej nahážeme všetky takéto nepotrebné veci. Konečne už to nebudem dávať do svojho inventóra. No, ale mne ešte tunak bude treba nejaké spruce drevo, lebo budem musieť urobiť strechu, to znamená, že tunak si ešte vykraftím nejaké. Máme ich iba 56, bohužiaľ. Že najskôr si spravím tunak takto strechu. Tak. Bum. Dobre, to mi nejak nevyšlo postavať, nevadí. Tunak hodíme. No, ja keď dostávam tunak túto strechu, tak sa vám ozvem. A ja teda idem zatiaľ, po chvíľu sa uvidíme. Takže ľudia, už som späť, domček už mám pekne dorobený. Pekne už som si tu dala aj trapdoor, lebo tam dole sa bude ešte niečo diať. Ale ak to chceš vidieť, čo sa tam bude diať, musíš dať like a odber, aby si nezabudol na žiadne moje video. A ja sa teda tu s vami lúčim. Nezabudnite hodiť like a odber a zvonček, aby vám už žiadne moje video neušlo. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.